Mám skúsenosť, keď bežní ľudia si všimnú takéto dieťa a jeho správanie, lebo je trošku neobvyklé to správanie, buď si pomyslia, že je to nevychované, rozmaznané dieťa, alebo že ako medzi ľuďmi, že je postihnuté. A slušne ma vyhnal. Áno. Lenže ja si spomeniem, že ja mám na stene detskú mapu sveta. A ja teraz poď sem. A teraz mu ukáž, kam mám ísť do sveta. A už máme geografiu. Nie som za integráciu a poviem prečo. Pretože myslím si, že v bežných školách nie sú triedy dostatočne vybavené na to, aby žiak s autizmom, aj keď môže byť rôzny, a ja všetkých nemusím poznať, alebo nemusela som so všetkými prísť do styku, lebo verím, že sú určite integrované a dosahujú aj výborné výsledky, ale nie každý žiak s autizmom dokáže zvládnuť veľký počet detí, hluk, proste oni zvyknú byť zmyslovo preťažení. Dnes sa budeme rozprávať o deťoch, ktoré často nepočujeme. Nie preto, že by nám nemali čo povedať, ale preto, že ich nepočúvame správne. Moja dnešná hostka je dáma, ktorá sa každý deň pozerá do očí deťom s autizmom. Ona nevidí však poruchu, ale vidí potenciál. Také slniečko k nám prišlo do štúdia, tak to ja vnímam. Pani Beatka Valová, vítajte u nás. Ďakujem za pozvanie. Moje meno je Eva Bučková a sledujete a počúvate podcast Destiny of People. A hneď k prvej otázke. Spomínate si, pani Beatka, na to, ako ste prvýkrát sa stretli s nejakým dieťaťom, ktoré malo autizmus a možno ste vtedy o tom ani nevedeli? No možno neuveríte, ale ja si spomínam na veľmi, veľmi veľa detí svojich, aj v čase, keď som pracovala v bežnej materskej škole. A prvé dieťatko s autizmom, ktoré prekročilo prah mojej triedy, a čo ja som si pomyslela, aké krásne dieťa, milé, skutočne tiež usmievavé ako slniečko. Ale keby ste sa ma opýtali na také 4., 5. dieťa, ktoré prišlo, to by bola iná reč. Môžem? Môžete, pravda, Áno, že? hovorím 4., 5., lebo to boli dvojčatá, dvojičky. A keď vstúpili prvýkrát s rodičmi do triedy, v tom čase boli tam aj ostatné deti, a trieda tie dvojčence uchvátila a oni nevedeli, čo skôr. Tešili sa, mali sme tam guličkový bazén, vyskakovali na bazén, skákali do guličiek, ako keď do plaveckého bazéna skáčete bombu, skákali po skrinkách, po stoloch, po parapetách, tešili sa tak, že vydávali zvuky, ktoré prevyšili aj môj hlas. A my sme len s kolegyňou tak na seba nemo pozreli a ja som si možno v duchu povedala, Pane Bože, prečo? Bolo to takéto pre nás šokujúce, lebo ešte sme nemali skúsenosť s takýmito žiakmi. Ale po ťažkom a urputnom boji a po vzájomnom spoznávaní sa sme prišli na to, že sú to úžasné deti a dalo sa s nimi veľmi, veľmi pracovať. Veľmi dobre sa s nimi dalo pracovať. Toho času už nežijú v Michalovciach, odsťahovali sa, lebo v tom čase ešte nebola základná škola pre žiakov s autizmom v našom meste ani ďalej a odsťahovali sa až na západné Slovensko. Tam, kde asi fungovali vtedy. No, ale to ešte chcem povedať, že Áno. vlastne i napriek tomu, že boli takí živí, oni tú svoju živosť posilňovali tým, že aj v súčasnosti ich uvidíte lietať na rogale, liesť po lezeckých stenách, ale aj po skalách, vedia plávať, vedia bicyklovať a ozaj majú radi prekonávať prekážky vo výškach. Ale ešte musím podotknúť, že majú skvelých rodičov. Ktorí pomáhajú a držia pri nich. Áno, a ich podporujú. My bežní ľudia, ak by sme mali kolektív 15 detí a budú medzi nimi napríklad 2 autisti, vieme my bežní ľudia, že z prvého pohľadu povedať, že toto je nejaké iné dieťa? A vy ako pedagóg asi hneď? No áno, mne sa to stáva, že keď sa pozriem, nehodnotím, nerozprávam, ale rozmýšľam, že je to možné. Ale mám skúsenosť, keď bežní ľudia si všimnú takéto dieťa a jeho správanie, lebo je trošku neobvyklé to správanie, buď si pomyslia, že je to nevychované, rozmaznané dieťa, alebo že ako medzi ľuďmi, že je postihnuté, že niečo nie je v poriadku. Ale u detí s autizmom ja ich naozaj všetky vnímam ako krásne deti. Myslíme nie je to vizuálne, ako vizuálne, telesne, ako krásne deti, zatiaľ ako takto sa rozprávam, ako na ten prvý pohľad, hej, echoreakcia. Ale hovorím, tam ich skôr prezradí to nezvyčajné správanie. Aké je to nezvyčajné správanie? Čo sú také prvky tej
naozaj tej diagnózy, pretože to portfólio je široké, že aké všelijaké autizmy môžu existovať? Matka príde so svojím dieťaťom v predškolskom veku na pieskovisko, zoberie mu tiež formičky, vedierko, lopatku medzi ostatné deti. Tie ostatné deti možno spolu komunikujú, odbehujú, prídu, tvoria s tvoritkami z piesku, ozývajú sa k rodičom, k iným deťom a to dieťa zvyčajne sa hrá samo. Zvyčajne robí stereotypné pohyby, len si naberá piesok alebo vysypuje zase z vedierka. Proste tú činnosť opakuje niekoľkokrát. Ale to neznamená, ono to je, viete, oni chcú sa hrať, myslím si, aj s ostatnými deťmi, len nevedia na to ešte ako. Mm-hmm. Tam je vlastne aj taký ten akože deficit, majú oslabené tie sociálne vzťahy, ako sa zapojiť do tej hry. A či ich ešte maličké deti nerozmýšľajú, ale staršie deti už rozmýšľajú a zvládnem to, čo oni a príjmu ma a nebudú sa mi smiať a nevyženú ma. Mm-hmm. A ako by sme my, bežní, takí ľudia, nie pedagógovia, vedeli, ako ste hovorili to dieťatko, že sa samo hrá, môže to byť iba charakterová črta, že sa hrá samo, že si robí stereotyp, nemusí to byť rovno diagnóza? Tak tú diagnózu by som riešila, keby sa to ako tá hra nezmenila. Oni si tiež radi ukladajú veci do jedného radu napríklad, alebo nemajú radi, keď im niekto naruší ten ich priestor. Mm-hmm. Ale to by som tu riešila, až keby sa to nemenilo rokmi, možno najskôr okolo toho 4. roku života dieťaťa. Aj keď my už ako odborníci dokážeme rozpoznať aj v tom mladšom veku. Aj keď dieťa nenadväzuje očný kontakt, keď sedí v kočiariku a sa prihovoríte a zvyčajne dieťa na vás pozrie, usmeje sa, alebo niečo ručičkami vám ukáže. Tie deti sa veľmi radi malinké ešte hrajú s kľúčikmi stále dookola, alebo si točia koliesko na autičku, alebo takto fakt, že nereagujú na meno, hej, áno, tak to myslím, ako očný kontakt nenadväzujú. Áno. Čiže tam alebo aj keď zatlieskate, alebo im niečím zahrkáte, chcete ich niečím zaujať, nezaujíma ich to. Ja hovorím, to sú už tie celkom malinké. Tam je to okolo roka napríklad? Alebo ešte aj skôr dokonca? Rok, dva, áno. Tak to máme, či už to je taký skôr ten detský autizmus, hej, že vlastne do toho 3. roka. Pani Bártka, vy pracujete s tými autistickými deťmi 17 rokov, to je už čo povedať, keď som to správne prečítala. S akými tipmi, možno takými najjednoduchšími, ale naopak aj najťažšími ste sa vy stretli počas vašej praxe? A druhá veľmi dôležitá vec, že tých detí naozaj pribúda. Pretože ako ste hovorili, že keď kedysi stačila jedna trieda, tak teraz máte koľko? No tak v roku 2017-18 na školskom roku som nastúpila na základnú školu pre žiakov s autizmom v Michalovciach a to do 3. otvorenej triedy. To bola 3. trieda a v súčasnosti ich máme 12 a bol aj zápis, deti pribúda, neviem ako, bude sa musieť pani riaditeľka popasovať aj, viete, učiť by možno mal kto, ale miestnosti kapacita tried je obmedzená. A aké sú teda tie škály tých autistov? Škály rôzne. Máme žiakov bez mentálneho postihnutia, niektorú za sebou majú úspešný nezvládnutý monitor, prešli všetci, takže fakt to kvitujem a chválim prácu našich pani učiteľky a asistentky. A potom sú to aj žiaci s mentálnym postihnutím a vlastne stretávame sa s detským autizmom, atypickým autizmom, Aspergerovým syndromom, s ďalšími pervazívnymi vývinovými poruchami. Ale čo chcem povedať, ja keď vôjdem do triedy, ja tam nevidím detský autizmus, atypický autizmus. Ja tam vidím deti, žiakov a vychádzam z ich potenciálu a snažím sa z nich vyťahnuť čo najviacej. Vy máte v triede okolo 10 až 12 detí? Nie, to by bolo ozaj veľa. To by bolo už veľa? Nie, áno, tak je tak ako, že najnižší počet 4, ale máme aj 5, 6, mala som aj 7 detí v triede, ale vďaka za všetky asistentky, ktoré nám pomáhajú, pretože na rozdiel od bežnej školy, my tam nemáme iba prváčikov, my tam máme rozličné ročníky. Teraz mám 2 9-takov, 2 8-akov, 2 7-akov, 2 5-akov. Ale pozor, lebo každý ten jeden ročník ešte má 3 úrovne. 1., 2., 3. Tretia je najvyššia úroveň. Čiže každý žiak preberá iný obsah učiva, aj iné predmety. Áno, 5-aci ešte nemajú fyziku, 8-ak už má fyziku.
má aj dejepis, aj geografiu, aj piatáci ešte majú vlastivedu. Takže máme čo robiť, máme sa... No to si neviem predstaviť, že učíte rôzne deti, rôzne vlastne predmety v rôznom rozsahu. Musí to byť veľmi náročné a vy napriek tomu sa stále usmievate a hovoríte, že vidíte deti, nevidíte vôbec poruchu, to, čo som hovorila aj na začiatku. Čo sa všetko, dobre, neberme nejaké naozaj vážne postihnutia mentálne, ale čo sa všetko detí s takým, ja to poviem v odzokách, bežným autizmom alebo bežným Aspergerom dokážu naučiť? No viete, ono je to podmienené aj voľovými vlastnosťami každého dieťaťa, žiaka a potom aj, čo si budeme klamať, aj sociálnym prostredím, z ktorého deti prichádzajú, ako sa im venujú rodičia vo svojom voľnom čase a tak, ale aj od kapacity, od možností každého jednotlivca. Ale ide to. Mám žiakov s mentálnym postihnutím a možno to vyznie ako samochvála alebo čo, ale ja som na ne veľmi pyšná, pretože až na jedného žiačika, čo má ťažké mentálne postihnutie a tamto, hoď by som sa roztrhla, nie je možné, že by čítal, ščítaval, odčítaval. Všetky ostatné deti vedia čítať, vedia písať, dokážu sa samostatne obslúžiť, dokážu sa samostatne najesť, odložiť po sebe, niečo si aj zapamätajú. Oni si zapamätajú, oni sa naučia, len tá pamäť je krátkodoba, takže my keby sme to často neopakovali, tak to aj rýchlo zabudnú. Násobíme, delíme, preberáme zlomky, zaokrúhľujeme čísla vo vyšších ročníkoch, takže, ale je to v tom fajn, že na rozdiel od bežnej základnej školy, naše deti nemusia 45 minút obsedieť v lavici. My máme takú blokovú výučbu. Keď dieťa vidíme, že je unavené, že už ho to učivo neberie, môže si ísť oddychnúť do oddychovej zóny. Paráda. Môže sa si zobrať nejakú činnosť, hráčku. Keď dieťa prichádza a je už z domu, vidíme, že nie je v svojej koži, že bude to zlé, bude krik, alebo bude plač, alebo čo, nepovie mu, vyťahni si vyber si učebnicu, zošit, ale ponúkne mu činnosť, ktorú má rád. Rád skladá puzzle, najprv ho dostanem do stavu pohody a až potom sa snažím niečo z neho. Mala som takýto zážitok, máme žiačika, ktorý veľmi, veľmi má rád iné veci a dostať ho k učeniu, chce to trpezlivosť, ale keď sa nám to podarí, ide ako pila. Raz, dva a sám. A sám. Beata, choď preč. A ja hovorím, že a kam mám ísť preč? Do sveta. Ale mne, keď povie do sveta, áno, to on vás vlastne slušne ma vyhnal. Áno. Lenže ja si spomeniem, že ja mám na stene detskú mapu sveta. A ja teraz poď sem. A teraz mu ukáž, kam mám ísť do sveta. A už máme geografiu. Hej, takže vlastne takto sa učíme, hej, že to veľa záleží aj od tvorivosti a učiteľa, hej. Mne príde, pani Beatka, že takýto prístup by mal byť aj v riadnych školách, kde sú kvázi normálne deti, lebo aj my, dospelí, nie stále rovnako prídeme do práce, rovnako naladení, v dobrom stave, boli nás hlava a tak ďalej. A tie deti to isté, nie? Že aby ich tam učitelia naladili na nejakú dobrú vlnu a potom aj to učivo ide ľahšie, že? No, teraz sa rozpráva veľa aj o ranných kruhov, ktoré my už robíme od nepamäti. A taký ranný kruh by si mohli... Áno, my to robíme, aký je deň, ako sa máš, ak to v škole chýba, kto nie je, ako sa cítiš a vyber si pesničku, hej, ak počasie a toto všetko riešime a či si sa dobre vyspal, alebo aby sme vedeli, hej, že niektoré, a keď deti, ktoré aj nechcú tak veľmi rozprávať, lebo máme aj rozumie, ale nevie povedať správne, tak mu pomôžeme obrázkami. Viete, bolo by to super, keby aj v bežných základných školách nemali také vysoké počty detí, ako majú v súčasnosti, hlavne vo veľkých mestách. Takže je to tak, ale áno, všelijako sa dá. A ja možno aj vďaka tomu, že som roky pracovala v materskej škole, pri svojom učení vychádzam z toho, čo deti majú radi. Z hry, lebo a vtedy si nie všetci sa vedia hrať, ale ja urobím takú hru, čo viem, že on rád skladá puzzle, tak ja z toho puzzle urobím hru. A potom sa učím. A on rád skladá Lego, tak ja z toho Lega urobím matematiku. Hej, že začíname s predmetmi a skončíme v zošite. Hej, že ide to takto. A takže hra, pohyb, takže to sú hry. To sa aj hýbeme. Hej, tancujeme, beháme, skáčeme. Áno, a to je dôležité aj pri neautistických deťoch, nie sedieť 8 hodín v lavici, ale jednoducho aj si urobiť ten pohyb. Áno, tie naše deti zvyčajne tých 4, maximálne 5 hodín zatiaľ, lebo majú skrátené vyučovanie kvôli tomu, že fakt dlhšie nevydržia. Áno. Nie všetky, je to individuálne zase takto. Vy ste mi spomínali pred nahrávaním jeden pekný príbeh, ako ste naučili jedno dieťa, ktoré nevedelo čítať, ako ste vy krásne ho naučili. Aký to bol zážitok, ako si na to spomínate? No,
Ja mám rada výzvy. Asi takto vyzerá, že ja si rada komplikujem život, pretože mohla by som učiť 1-4, hej, do základnej školy, ale prečo by som si neskomplikovala život, keď sa dá? Nie, ale ja to takto beriem, že človek musí príjmať tie výzvy a vyskúšať niečo, čo nevie, že aha, tu som už v materskej škole dosiahla strop, chcem ešte zistiť, čo je vo mne, lebo viete, učiť dieťa zdravým kognitívnym potenciálom nie je až také zložité, si myslím, ale skúste naučiť dieťa, ktoré nechce, ktoré odmieta, ktoré má diagnózu a tiež vlastne ono sa rado hralo a rado tvorilo. No tak napríklad čítali sme aj tak, že povystrihovala som ryby papierové, kde som napísala slova, urobila som si udice a ideme sa hrať na rybárov a vyťahovali sme, každá červená rybka mala slova, z ktorých sme, červené rybičky mali slova, z týchto slov sme poskladali potom vetu, modré zase mali iné slova, tiež sme z nich poskladali vetu, hej. A čo, pozri sa, čo ja tu mám napísané. A tebe čo tam píše na tej rybičke? Aké želanie ti splní táto rybička? Ja, my sme sa hrali a on sa zároveň učil. A prišla matematika, tak sme zase vyrábali mikulášske čižmy, on rád strihal, lepil a každá mikulášska čižma, viem, že mala hviezdičku, mala tam číslo a k tomu sme priraďovali potom príklady. To je ten rozdiel, že ja vnímam učebnicu a zošit ako pomôcku, ale ja si to spomínam aj z vysokej školy, z prednášok, že nám hovorili, učebnica je pomôcka. Vy máte splniť cieľ ako učiteľka, naučiť to dieťa čítať, počítať. Ako to urobíte, je to na vás. A teraz si predstavte, že by pani učiteľka v bežnej základnej škole vytvárala toľko materiálu, a to nehovorím, že to robím každý deň, ale ja už mám toľko materiálu, že už aj neviem, čo všetko mám. Áno, že keď treba, tak po ňom siahnem. Ale to je dôležité v tých nižších ročníkoch hlavne. Pracujeme aj s učebnicami, aj so zošitmi a ide nám to. A teda to dieťa, ktoré predtým nevedelo čítať, hej, tak vy ste ho zobrali a ste ukázali, hej, pani učiteľka, alebo aj mamke, hej, že vedelo už. Nie, to bolo takto, že nie každé dieťa bude aj pri každom sa prejaví tak, do takej miery, ako chce. Áno, že pri mne perfektne číta a prišli by ste vy a prečítajme a nepoviem vám ani slovo. Čiže aj to je dôležité. Nebude, aj to je dôležité, ale naozaj proste, keď som tam prestúpila to dieťa a nebolo to začiatkom školského roku, bolo to v priebehu školského roka, tak ono iba si rado kreslilo a takto. No a potom som to zobrala trošku tak do parády po svojom a išlo to. Trápila som sa, mala som chlapčeka, slovenský jazyk som si myslela tiež, že sa nenaučí čítať, kým si zapamätal jedno písmenko, trvalo to aj týždeň. A tvorili sme potom postupne slabiky, hej, ale my sme tiež nepracovali s knihou, ale nastrihala som travičku a jeden žiak hrali sme sa na kravičku a na teliatko a jeden žiak hľadal písmeno z M, druhé hľadal písmeno U, sme robili slabiky M, U, MU, B, U, BU, hej, ako kravička s teliatkom, aj sme si zaspievali, aj sme sa zahrali pohybovú hru, aj sme na záver za odmenu ochutnali čokoládu Milku, lebo je od kravičky. Proste cez tú hru. Cez tú hru. Áno. A tu vnímam, ako čo hovoríte, že tu je dôležité a nedá sa ísť rýchlo na tie deti, ale naozaj postupne a veľmi individuálne. No. Majú tieto deti problém napríklad aj s hygienou? Alebo napríklad s chodením na toaletu? Alebo s takými vecami? Stretli ste sa s tým? No, pravda, že žiaľ, aj v našej škole ešte stále máme žiakov, ktorí sú plienkovaní. No a potom máme aj takí, ktorí majú problém s veľkou potrebou. A vlastne ja som sa stretla, viete, bol COVID a boli sme doma a na sociálnych sieťach sa stretnete s rozličnými stránkami, ktoré sa zaoberajú a píše sa a rozoberajú problémy aj detí s autizmom, v ktorých som aj ja bola členkou a sem tam som na niečo zareagovala a potom ma oslovili, zopár rodičov ma oslovilo a pýtalo sa čo a ako a že no proste nejaké také rady do života. A tiež ma oslovila jedna maminka, myslím, že zo západného Slovenska a má tiež dvojičky a chlapci sú šikovní, sú dokonca bez mentálneho postihnutia, chodia do školy, učia sa čítať, písať, počítať, dokonca navštevujú aj základnú umeleckú školu, hrajú na hudobné nástroje, ale jeden chlapček mal problém s používaním toalety pri veľkej potrebe. Stále musela kupovať plienky na tento čas, tak ma žiadala o radu,
No a Čo ste urobili pred vy? polnocou, čo? A už som to mala som chrobáka v hlave. No a hovorím, sme sa rozlúčili, treba ísť aj spať, hoci nemusíme ráno stávať do práce, nie? Tak išla som, no a tak to môžem povedať verejne. Kľudne môžete. Nikto to nebude počuť. Tak som išla ako prespanie mne do kúpeľne na toaletu a sedím. A napadla mi pesnička. Takže z kúpeľne som prešla k počítaču a zložila som pieseň. Ako Chodí na zmotivovať, záchodík a zmotivovať deti, hej, aby sa skamarátili so záchodíkom. A potom do 4 rána som napísala príbeh, ako na to, alebo ako sa Tomáš so záchodom skamarátil. Vlastne to vnúknutie mi dala maminka tohto chlapčeka. No a vznikla z toho kniha. Vznikla takáto brožúrka, neviem, knižka, alebo áno, kde vlastne ja som prihľadala na potreby žiakov s autizmom a cez procesuálne schémy, cez pesničku, cez pohyb, opäť proste slovom, textom, ktorý je deťom blízky a známy. Dá sa s tým pracovať. Áno, Veľké obrázky, áno, presne postup. Pesnička. Piesenie, pohybové stvárnenie, potom mimika, ako sa to dieťa cíti, áno, keď sa mu niečo nepodarí alebo nepodarí, viete, my to takto prežívame, hej, pre niekoho je to taká banálna vec, ale tieto deti dokážu byť nervózne, dokážu plakať a nevedia to povedať napríklad len preto, že majú natesnejšie uviazanú šnúrku na topánke. Alebo napríklad mne sa stalo, to inakšie sú vtipné. Môžem? Môžete, jasne. Môžem. Ja vás počúvam. Zážitky z praxe. Áno. Určite dieťa rozprávať. Máme okrem bežnej, síce oni to asi tiež majú ako predmet, keď sú integrovaní autisti v bežnej základnej škole, my máme aj predmet rozvoj komunikačnej schopnosti a sociálnych zručností a žiačik mi slabo vysvetľoval sykavky a iné hlásky, tak si hovoríme, ideme na to, dáme si pred sebou zrkadlo a pozeraj, ako otváram pusu, opakuj po mňa a artikulujem a otváram pusu ako žába a teraz ty. A on na mňa pozerá, už mi možno spočítala aj všetky zúbky a hovorí, máš špinavé šupy. Ja čo? Máš špinavé zuby. Nemám špinavé zuby, ja si čistím. Máš. Normálne som sa dostala do rozpakov, hej, aj keď vám to povie prváčik. Hovorím, kde? Ukáž, pozeráme do zrkadla. A on si všimol blomby. Viete, toto je to vnímanie autistov, že my spolu rozprávame, počúvate, čo hovorím. Ale on zistí, aký mám tieň, či mám rúž, alebo nemám. Ďalší mi kreslil obrázok maminku a hovorím, pri príležitosti Dňa Matiek hovorím, ale tvojej mamke niečo chýba. A čo? Lebo nechcem len tak povedať, som, že by rozmýšľali. A ukazujem, nemá ruky a gestikulujem, aby si to všimol. On, aha, rúž! A zoberie ceruzku, hej, mal červenú pusinku, ale zobral nejakú rúžovú alebo fialovú a narúžoval maminke pery. A ruky tam neboli, hej, ale viete, ruky, hej. Alebo ešte, čo ma takto uviedlo do rozpakov, bolo, ráno bolo, presne, ja si to viem vybaviť normálne v hlave, neviem, čo som mala oblečené, ale viem, aký som použila parfém, dostala som ho darom, si myslím, áno, zmena nezaškodí, zima niečo ťažšie, nevyhovoval mi, nastriekala som sa a išla som do práce, však nejako to prežijem. No, fungujeme. A vlastne je ten chlapček, ktorý som naučila čítať a on mi hovorí, smrdíš. Ejha, no viete, no, keby tak ste mi povedali, urazím sa. A tiež nesmrdím, ja sa umývam, nie, smrdíš. A dlho ma to držalo, tá myšlienka ma držala v hlave a rozmýšľala som, že čo za tým môže byť. A potom som ešte ako absolvovala ďalšie školenia v Prešove, čo sa týka výchovy a vzdelávania žiakov s autizmom a tam vlastne tiež som sa stretla s niečím podobným a kde nám prednášajúca povedala, že naše deti sú tak zmyslovo preťažené, že im napríklad môže ich rozladiť aj nejaká vôňa, ktorá im neladí. Takže rovnako ako mne nevyhovovala tá vôňa, ale už som nestihala sa prezliekať, takisto na ňom musela zapôsobiť. Hej? Takže či svetlo ovplyvní ich správanie, nepohodlné oblečenie, častokrát i tá plienka u tých starších deťov, že ich obťažuje. Možno doma sú bez plienky, ale v škole musia mať tú plienku. Alebo vône, pachy, hluk. Takže aj to všetko ovplyvňuje to naše vyučovanie. Niekedy to dieťa si myslíme, že ide dole vodou,
a ja mu dám mu ešte jednu šancu, napíšem mu príklady na 2 strany, plus, minus. On mi vypočíta bez chyby. Lebo ešte to, neviem, či som to spomínala, že naše tie ročníky, asi som spomínala, majú tie 3 úrovne. Áno, a tak ja už rozmýšľam, že keď vidíme, že to dieťa ide že nenapreduje, alebo stagnuje, alebo posúva sa nižšie, tak my ho môžeme preradiť do nižšej úrovne. A zase naopak, keď ho máme v nižšej úrovni a vidím, že napreduje, môže ísť do tej vyššej úrovne. A vlastne tie deti niekedy nás tak dostavujú, my sme ako na hojdačke, raz sme dole, raz sme hore. Ale dôležité je pre mňa ani nie to, čo deti vedia, ale to, ako sa cítia. Každý deň. Každý deň, áno, že prídu do školy, bolo pre ne radosť, aby do školy nechodili za trest. Alebo z povinnosti, že musia. To, čo vnímam, čo ste povedali, kľudne sa môžete aj napiť, Bátka, že to, čo vnímam, že ľudia vnímajú, a teda tie detičky vnímajú vône, hej, nejaké, ktoré im nesedia, ako hovoríte, svetla, prostredie, nejak tesné topánky a tak ďalej, že to všetko vnímame aj my, takí obyčajní, normálni ľudia, ale my to vlastne nehovoríme. Ja vám nepoviem, že máte hnusnú voňavku, alebo že smrdíte. Vy mne nepoviete, že... Áno. Hej, a oni to proste ako keby boli bezprostredné. Oni nemajú tú šnúrku v hlave, ktorá by ich nejakým spôsobom tak akože učila, že toto sa nepatrí, toto môžu. Tiež nad tým často uvažujem, lebo ja ich vnímam tak, že oni sú pravdovravci. Tak. A oni čo cítia, to povedia. Sú úprimní, hej? My si rozmyslíme, či sa to hodí, či sa to nehodí, či to smiem povedať, čo si myslím, či nie. Držíme sa na úste, nie. Oni viac menej takto. Ale to je skôr v tých nižších ročníkoch. A potom asi fakt záleží od temperamentu žiaka. Aký je? Áno, lebo zase sú aj už takí, čo sú už v puberte a celkom, tie sa niekedy vedia zaseknúť, že z nich nedostanem nejaké slovo a niekedy aj zvýšim hlas a som sklamaná, lebo som verila, že to urobíš a takto, hento, tamto a potom aj ten žiačik je trošku sklamaný, že som sklamaná, ale zase nebudeme ich len vychvalovať a proste my ich musíme pripraviť pre reálny svet. A potom asistentka upokuje a čo, že tak ti podala pani učiteľka a čo si pomyslel? Nech už bude ticho. Hej, že povie, hej, ako asistentka. Nech už bude ticho, hej, nech už nehovorí, keď ho haním. Alebo vás pošlo do sveta. No áno, aj tam som bola už. Dajú sa autisti prípraviť na ten bežný život? Na ten reálny a dnes veľmi náročný život? Ide to? No, ide to. Ide to do určitej miery a všetko záleží, poviem to tak, že začína to v rodine. Pretože, viete čo, ja som v kontakte, pýtali ste sa ma na prvé moje deti, hej, na prvé zážitky, či veríte, či nie, ja som s mnohými rodičmi v kontakte, aj si občas voláme, aj dokonca video, deti ma pozdravia, si ma pamätajú, obzerajú si fotografie a tak. A viem, ako fungujú niektoré. A to je dodnes, ktoré majú vlastne už sú dospelé. Tak môžeme povedať zhruba. Áno, tak môj jeden žiak, bývalý z materskej školy, toho času študuje ekonomiku na Technickej univerzite v Košiciach. Krásne rozpráva, krásne sa vyjadruje. Ďalší žiak je na strednej škole. Potom mám žiačikov... To sú tie dvojičky, ktoré som spomínala, tak oni teraz ešte sú len v 8. ročníku základnej školy. Takže tí žiaci vlastne po skončení našej školy, keď majú vhodné predpoklady a predispozície fungovať, môžu pokračovať vo vzdelávaní bez mentálneho postihnutia na odborných učilištiach, na stredných školách, na gymnáziách, pokiaľ to zvládnu. Hlavne pokiaľ nemajú svojich týchto sociálnych vzťahov zmätok, neprežívajú. Hej? Lebo predsa tu máme také interné, také rodinné v škole, by som povedala zázemie. My sme ako jedna rodina trieda a tam, to už a tam prídu a proste sú tam deti a všelijaky, takže ja by som aj tam odporúčala asistentov pre tieto deti, aspoň kým by si zvykli nie kvôli učeniu, ale kvôli orientácii. A sociálnej väzbám. Orientácii priestorovej, ale aj sociálnej orientácii. Takže takto. Alebo im, čo ja viem, povedia vám,
matematiku máme učebnie číslo toto. A stačí sa dobre, žiak tam nejako pôjde prvýkrát, ale keď zmenia na dverách, tá učebňa už nebude učebňa, ale bude niečo iné a ten žiak stále príde do tej učebne. Bude hľadať tú učebňu, hej, že už má ten zmetok, že nie všetci sa prispôsobujú zmenám. Neradi menia triedy, prostredie, učiteľov a takto. No a potom pre deti s mentálnym postihnutím oni môžu ešte pokračovať v praktických školách. Napríklad? Praktická škola? Tam sú vlastne odbory. Kuchár, maliar, opatrovateľ. Kaderníčka? Toto asi nie. Toto už asi nie, neviem. No ale to je ďalšia vec, že oni môžu skončiť aj tie stredné školy, aj vysoké školy. No ale otázka je, či sa všetci uplatňajú v bežnom živote, či si nájdu zamestnanie, lebo vieme samé podľa seba, že aj ľudia bez diagnózy to nemajú jednoduché. Presne tak. Takže takto. Ako hovoríte, tieto deti, mne prídu naozaj, ako o nich rozprávate, ako výnimočné. Vy ste zažili nejaký taký moment, že vám dieťa možno nejak zmenilo pohľad na život, alebo celý čas sa to deje, alebo ako vy pracujete? Lebo predsa len ten reálny život je naozaj iný, ako v akom prostredí vy pracujete. No, tak to som prekvapená, že takto vnímate, že ich vnímam ako výnimočné. Ja ich nevnímam vôbec ako výnimočné a poviem vám, že mne sa to ani nepáči, lebo to nie sú malí Sheldoni, ako poznáme Stelke, alebo Einsteiny, alebo ďalší. Nie sú to takí? Možno sem tam zriedka? Sem tam veľmi zriedka, ale s takými som sa ja osobne nestretla. Takže takto, ja to beriem ako deti. Skutočne ako deti. Neodlišujete alebo tu, ale nie, proste deti. ani neberiem to vôbec, že ja mám 3 diagnózy. V žiadnom prípade. Ani, že sú to výnimočné deti. Beriem ich ako deti, hovorím takí, akí sú a staviam na tom, čo oni dokážu. A čo ste sa pýtali ešte? Som zabudla. Nie, že sa pýtala, či vám niekto tak zmenil život nejakým spôsobom, alebo nastavenie, alebo niektoré dieťatko, že vás veľmi ovplyvnilo. No nejako taký výnimočnejší prípad. Som tichšia. Som pokojnejšia. Možno som viacej unavená, možno je to tým. Áno. A tak ako výnimočne nie, ale možno práve to, že ma doviedli k tvorivosti, že začalo to takou jednou knihou a potom som napísala ďalší detský príbeh, ktorý som si otestovala, či zaujme aj našich žiakov s autizmom a zaujal, čo sa veľmi teším. Takže ma to doviedlo k tvorivosti. A tak skôr by som povedala k pokore života a tichosti. Aj keď sa vidím, že som veľmi ukecaná a spoločenská. Ale vnútorne sa viete asi stíšiť. Áno, ale viem sa stíšiť a mám rada aj tú svoju samotu. Keď niekto bude počúvať alebo pozerať náš podcast a bude chcieť takéto knihy, pretože majú v rodine dieťatko, vedia vás nejak kontaktovať? Vedia nejakým spôsobom sa k ním dostať? Tak áno, nájdu ma na Facebooku. Myslím, že táto kniha ešte by bola dostupná. Alebo im poradíte aj? Áno, alebo im možno nejako inakšie poradím, alebo ešte by som chcela povedať, že túto knihu, ktorú som napísala, vlastne celý zisk som venovala občianskemu združeniu Duhová cesta na podporu žiakov s mentálnym postihnutím a autizmom. Áno. A ďalšie knihy predávate tak, že náklady sú vyššie ako... ako príjmy, čiže veľmi dobrá biznismenka je Beátka. No nie. Ja tvrdím, že peniaze sú dôležité, ale nie je všetko o peniazoch a keď to urobí radosť, tak sa teším. To bola vaša hodnota, ktorú ste dali do toho. Čo by ste poradili rodičom, ktorí napríklad sa len teraz v týchto dňoch dozvedeli o diagnoze svojho dieťatka? Lebo je to určite stres, je to určite odrazu čo ďalej, taká možno aj beznádej. Čo je také prvé? Tá taká barlička. Áno. Pristupujte k deťom ako k bežným deťom, nie ako k deťom s diagnózou. Nastavte im pravidla a hlavne majte ich radi a buďte trpezliví. A ešte by som chcela povedať, že deti, ktoré mi prešli rukami a tak by som povedala, trošku v úvodzovkách dotiahli to najďalej. Je to aj vďaka ich rodičom, ktorí ich vnímali ako bežné deti. Žiadna ľútosť, žiadne skrývanie, on môže, lebo on má autizmus, on môže, lebo on nie je v poriadku. Nie, pristupovali k nim. Koľkokrát mi bolo ľúto, keď som videla, že to aj po zadku ťapli, hej, alebo že zvýšili hlas, alebo ja som tie deti niekedy zachraňovala pred rodičmi, ale je vidieť, že tie deti skutočne dosiahli a dosahujú pokrok v každej oblasti života.
A čo my ostatní, ak vidíme takéto dieťatko v rodine, alebo niekde aj vy hovoríte na pieskovisku a tak, mnohokrát sa buď odvrátime, alebo pozrieme len tak úkoskom, že čo a tak. A predsa mnohí z nás možno by aj sa chceli prihovoriť a teraz to dieťa sa otočí, alebo ako hovoríte, nenaviaže kontakt, cítime sa trápne. Tiež sa máme k týmto deťom správať, ak ich rodičom tak bežne, ako normálne? A prečo nie? Keď som pracovala v materskej škole, mali sme tam takú jednu triedu, bola to integrovaná v bežnej materskej škole a vyšla som s deťmi na pobyt vonku v popoludnejších hodinách, kedy prichádzali už rodičia pre deti. Často ma prekvapil takýto postoj rodičov intaktných detí. Deti chceli prísť sa hrať k našim deťom na ihrisko a rodič ich zabrzdil. Tam nechod, tam sú choré detičky. Takže viete, ono to treba nie od detí začínať, ale možno od celej spoločnosti, od ľudí, ale zase vy za to nemôžete, či niekto chápe, či tí neautisti chápu autistov a naopak, lebo v bežnom živote ani neautista sa nesnaží pochopiť neautistu. To všetko záleží od tej emočnej inteligencie jednotlivca, od empatie, od prežívania a toto zase my nemôžeme nikomu nariadiť, že bude sa chovať tak a tak. Je to o osobe. Jasné, čiže keď detičky budú niekde autistické a prídu tam iné deti, tak vy vlastne tieto deti nevyženiete, tie neautistické. Normálne sa môžu kontaktovať. Určite nie. Práve teraz chystáme vystúpenie divadelné predstavenie o Šipkovej Rúženke a ešte pani učiteľka zo 6. základnej školy to nevie, ale keď si pozrie ten podcast, bude vedieť, o koho ide, lebo ona bola zvedavá, ako to funguje a na vystúpenie mám v pláne ju pozvať aj s celou jej triedou so žiakmi. A to bude vaše interné vystúpenie? Nie, to bude pre rodičov. Ak chcete, rada vás privítam, kľudne aj s kamerami. Super, a kedy to bude? Je to 12. maja o 9. A kde? V telocvični našej školy, na školskej 10 v Michalovciach a je to vlastne také celoškolské divadelné predstavenie. Wow, to musí byť vzrušo pre tie deti, nie? A proste, lebo keď píšem knihy, už píšem aj scenáre a takto, že prečo by som si nepridala prácu, keď ma to baví. A fakt, že snažili sme sa tam, nie že snažili, všetko, čo bolo schopné, sa bude vystupovať. I nevravci, i vravci a proste ten scenár je urobený tak, že by každý zažil ten pocit slávy. Super. Aspoň. A rodičia, aby prežili tú radosť. Teraz mi napadá, že robíte tak krásne knihy a tak krásnu prácu aj ilustračne. Či sa nechystáte vydať nejakú takú knižočku, takú, že tam bude aj viac, že nie napríklad zameranú len na trebárs to kakanie a teda to chodenie na záchod, na tú hygienu, ale možno taký návod pre tých rodičov, ktorí sa, ako som spomínala pred chvíľkou, stretnú prvýkrát s tou diagnózou a vôbec nevedia čo. Možno porozprávať tam aj o tej normálnosti a k tomu normálnemu prístupu k tomu dieťatku, tak ako k ostatným. Či náhodou nemáte takú ambíciu? Možno až raz budem na dôchodku a budem sa nudiť. Momentálne teraz nie je čas. Teraz chcem ešte popracovať na svojom profesijnom rozvoji. Áno. Trošku. Super. Ale možno by som rodičom aj poradila, či by si oni medzi sebou nechceli utvoriť nejaké občianske združenie, kde by sa stretávali, lebo... Nie je také? Tak neviem o ňom a si myslím, že ak aj je, tak by som ich vyzvala, nech nám to dajú vedieť do škôl, aby sme mohli oboznámiť zo všetkých rodičov. A ja zase vidím, viete, my máme všetky predmety ako na základnej škole, tie naše deti, ale ja si myslím, že trebalo by trošku aj prehodnotiť obsah vzdelávania u týchto našich žiakov, lebo žiak s autizmom nie je žiak bez autizmu a privítali by sme viacej terapii, lebo deti majú veľkú radosť. Vidím to pri nacvičovaní programu. Ale ten program, pozor, musí byť taký, zase musíte poznať tie deti, čo majú radi. Nie, že basničku, pesničku, hej. Nie. Alebo musíte presne špecifikovať. Tam musí byť vzrušo, hej. Tam oni potrebujú ten adrenalín, potrebujú sa vybiť, dostať zo seba tú svoju energiu, ukázať sa čo v najlepšom svetle, alebo keď príde žiačik z inej tedy, budeme nacvičovať a kedy budeme nacvičovať a prečo nebudeme nacvičovať, keď, hej, a to je tá radosť, hej, že áno, zajtra, lebo vieš, chyba nám kráľovna, hej, a tak ďalej. No, takže takto ideme na to. No a terapie.
a vytvoriť, lebo tie deti, keď skončia tie školy a keď sa nedostanú do zamestnania, čo ďalej? Alebo viete, pripravovať pre tie sociálne zručnosti, pre pracovné zručnosti v domácnostiach, vedieť obsluhovať elektrické spotrebiče. My to tam všetko v obsahu máme, ale proste je to také nahustené, to všetko, že nemôžeme im venovať dostatočnú pozornosť, ako by trebalo. Ale to už apelujeme aj na rodičov, že zapájajte deti do činnosti. Vyzvite ich, nech prestrú riad na stôl, nech upracujú, nech umie, nech odloží. To nevadí, že nebude dokonale. Časom sa to bude zlepšovať. Že všetko by som povedala, že začína v rodine. Alebo zoberte deti na prechádzky a povedzte, aký krásny strom, dotkni sa to kôra. Áno, že kôra je drsná a trávička je jemná. Toto je tráva, toto je kvietok, toto je krik. Lebo ja sa častokrát stretávam, že deti aj na 2. stupni nepoznajú tieto pomenovania a proste nečakať, že všetko sa tie deti naučia v škole. A ešte keď ho rozprávame o tej škole, dnes je moderné slovičko integrácia vlastne na základných školách. Ako sa pozeráte na integráciu takýchto detí vy v takej bežnej škole, že ideme začleňovať nejak do kolektívu klasického? Možno sa moja odpoveď nebude každému páčiť, ale ja nie... To ani nechceme. Nie som za integráciu a poviem prečo. Pretože myslím si, že v bežných školách nie sú triedy dostatočne vybavené na to, aby žiak s autizmom, aj keď môže byť rôzny, a ja všetkých nemusím poznať, alebo nemusela som so všetkými prísť do styku, lebo verím, že sú určite integrované a dosahujú aj výborné výsledky, ale nie každý žiak s autizmom dokáže zvládnuť veľký počet detí, hluk. Proste oni zvyknú byť zmyslovo preťažení. Hej? Zvonenia, zmenu učiteľov. Ja keď vojdem, pamätám si, keď som chodila pre deti do školy, však to ako včely v úli. Hej, proste a to prostredie a beh a pohyb a to všetko. Ale hovorím, možno sú aj výnimky. Hej? Nehovorím, že nie každý. Ale doposiaľ to vnímam tak, že v bežných základných školách ešte školy na to nie sú dostatočne pripravení. Zase potrebujú tam asistenta, ktorý je vzdelaný asistent, aby pomohol pri tom vyučovaní. A presne tak, ako ja to mám v triede, nevládzeš, poď si oddychnúť. A by som, tí ostatní žiaci, hej, že ja musím písať písomku, on si oddychuje, prečo nie som autista? Tak by sa na to mohli pozerať. Áno, že má nejaké úľavy. Áno. Takže tak, ale nehovorím, že to platí pre každého. Hej. Jasné. Vychádzam z tých, s ktorými ja prichádzam do styku. Áno. A s tým, s čím ste sa vy vlastne stretli? Vy sa na tie svoje deti asi aj tešíte, keď idete do školy. Nie ste unavená cez víkend? Nie je to, či vy stále vám pracuje? No, a teraz áno, teraz dúfam, že neviem, či to bude pozerať vedenie, ale oni poznajú moju hlášku, že ja sa po víkendi teším do práce, lebo ja si tam oddychnem. Ale pozor, ja tvrdím takto, ten oddych je iný. Že keď vás niečo baví, hej, a vás to naplňa, tak vy tú prácu nevnímate tak, že niečo ako zátres. A viete, ale prídete doma, keď ste cez ten víkend a treba práť, a treba žehliť, a treba kosiť trávu a každý niečo iné od vás chce a vy napriek tomu, že to nechcete, tak to robíte, lebo sa to od vás očakáva. A síce aj v práci sa do mňa očakáva, hej, ale ja to chcem. Áno. No, ja to Čiže chcem. preto chodíte do práce s radosťou a to je super, nie? Áno. Keby sme sa ešte vrátili tak do minulosti, vy ste si vedeli, keď ste pracovali alebo študovali, predstaviť, že budete robiť s takýmito deťmi? Bolo to niekde vo vás, čo ste vlastne postupne objavovali? No, mala som 5 rokov a vedela som, že chcem byť učiteľka v materskej škole, lebo asi môj profesijný raz ovplyvnili dobrí učitelia v mojom živote. Spomeniem pani učiteľku Karajlievu. Tu bola učiteľka na 1. stupni základnej školy a veľmi rada a s láskou na ňu spomínam a potom myslím si, že aj v materskej škole som nemala zlé učiteľky, aj keď si pamätám na jednu krivdu, ktorú o tom tu nebudem teraz rozprávať, ale áno, aj pozor učiteľia fakt, lebo tie detské dušičky sú také, že niektoré krivdy si so sebou nesú po celý život, ako na správanie a takto. A potom na strednej pedagogickej škole, keď sme preberali špeciálnu pedagogiku, tak ma to celkom takto držalo, hej.
a že ma to celkom zaujímalo, ale viete, ja som nebola nejak extra výborná žiačka, nie, že by som bola hlúpa, ale mala som iné záujmy. Napríklad už na strednej škole som písala knihy aj básničky, len tedy nebol počítač a nejako sa mi to všetko postracalo, Áno. lebo sem tam nejaký zošit zostal. Tak som si myslela, že keď máte 3 z matematiky, tak nemôžete ísť na vysokú školu, lebo bolo to tak niekedy. Áno. Áno, tie známky veľmi, áno. No a potom vlastne, keď som sa dostala učiť do materskej školy a ešte som skúšala, mala som už som bola ako dospelá, mala som aj rodinu, deti, že ja idem predsa len na 1,4 vysokú školu, ja si ju urobím. Lenže viete, kedy boli príjmačky? Cez Medzinárodný deň detí. A ja som svoje deti nedokázala nechať samé. A ja som nešla na tie príjimačky, čo sa všetci chytali za hlavu. Hej, že no ako ja nechám, hej, keď krásny Medzinárodný deň detí a bude bezo mňa v materskej škole, hej. Takže takto. No a potom, keď som sa dostala vlastne do tej triedy, ono tak asi to malo byť, už to bolo niekde vo hviezdach zapísané. A keď sme otvárali tú triedu pre deti so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami, tak bola výzva, kto chce tam pracovať. A nikto nič. A vy ste asi... Áno, už som dosiahla strop, myslím si, v tej materskej škole. Chcem si, neviem prečo dokázať, že zvládnem ešte aj niečo iné. Niečo iné. V pohode? No, tak sme začali pekne. A potom nám pani riaditeľka oznámila, že keď tu chceme ďalej pracovať, musíme mať potrebné vzdelanie. A už som nemala na výber. Takže a už ste si museli urobiť, doplniť to vzdelanie. Takže som si urobila aj špeciálnu pedagogiku. Ale ja si myslím, že to je jedno, či v takejto profesii, akej sa venujete vy, je potrebné neustále vzdelávanie, či už formou aj nejakých online záležitostí, tak aj je to úplne úžasné, že to robíte, lebo sa vlastne aj vy sa posúvate a viete potom aj vaše detičky posúvať, možno aj z iných pohľadov sa viete pozrieť na veci a tak, takže, lebo ste spomínali, že sa budete profesne, sa chcete ešte posúvať. Tak vám držím palce v tom. Ďakujem pekne. A keby sme mali na záver, tak ukončiť náš rozhovor. Akú vetu by ste, pani Beatka, adresovali hlavne rodičom a možno aj detičkám, ktoré možno budú počúvať podcast a majú diagnostikovaný autizmus? Tak ako som už spomínala, ľúbte svoje deti, neberte ich ako diagnózy, ale ako deti, pristupujte k ním rozvážne, nech majú pravidlá a ešte dôverujte učiteľkám a všetkým pedagogickým zamestnancom, ktorí s vašimi deťmi, myslím si, že dobrovoľne a ochotne pracujú, pretože táto práca nie je vždy jednoduchá. Nie je žiak s autizmom ako žiak s autizmom. Stretávame sa s rozličnými problémami a niekedy sa tak zamýšľame aj do budúcnosti, či nie sme my jediní rodičia a učitelia, možno to najbližšie okolie, ktoré budeme najchápavejšie voči takýmto našim deťom a neskôr dospelým ľuďom. Ďakujeme pekne za rozhovor, za váš čas, že ste prišli. Včera som pri moderovaní spomenula teda, to najvzácnejšie, čo človek môže venovať človeku, je čas. Ano. Takže vám veľmi pekne ďakujeme, že ste prišli aj počas voľného dňa a porozprávali nám o svojej práci neuveriteľnej. Mojou hostkou bola pani Beatka Valová z Michaloviec. Ak súhlasíte, tak by sme potom prípadne dali aj kontakt nejaký facebookový na vás, keby sa na vás chceli obrátiť nejakí rodičia alebo učitelia. Ďakujem veľmi pekne, nech sa vám dári vo vašom profesnom aj súkromnom živote, hlavne pevné zdravie a veľa radosti z vašej práce. Ďakujem všetko dobré. Pekne. Tak ešte raz mojou hostkou v Destiny of People bola pani Beatka Valová a rada by som sa s vami rozlúčila vetou, ak máte vo svojom okolí nejakého autistu, tak nesnažte sa toto dieťa opraviť, ale skúste sa opraviť vy. Pekný deň ešte, dovidenia.